This is how you make me feel. This is how you make me feel. Je tu nový mod, tak ja vám poviem, čo to všetko je. Všetko tu je nové, dáme si dnesko 3v3 a potom aj 2v2. Neviem prečo, ale toto je nový mod mini a chcem strašne vedieť, čo tam bude nové. Poďte. No a teraz ideme na to už. Nice. Je to úplne nové. Akože keď som videl minulý youtuber, tiež čo to tam, lebo ja som začal, keď bolo to prvé video. Skúsme dať túto novú arenu. Nie! Ale jakže? Ale jasné, ale vieme, že ty nemáš naozaj snajperku, lebo máš ju zelenú. Nie, tu není autoshot. Tu není autoshot. Oni to zrušili. Ale to fakt dobrý, ťa to pekne odrazí. No poď ešte do roboty. What? Nie, to neišla tá kamera. Ale Peter, ty zabíjaj. Ja mám prvýkrát v živote na počítači snajpku. No to je úplne ľahké. Áno, už není autoshot, ale nevadí mi to až tak. Že ti to za to samo strelí. A už teraz musíš len štíknuť. Dobre, jeden dole. Pepe má. Tam je dole závodí. Yes. Nice, kamo. Prečo to mi ukazuje ako brát? It's when it time. Lebo to len ukazuje, keď som normálne, hej, vieš. Jaj. Dobre. Iš, tu je. Yes, dole. Ešte tam máš posledného. Dobre. OK. Jaj! Jej. Výborne. Kamo, jasné, že obidvaja nemáte naozaj snajperku. Ježiš, ja musím si opraviť toto. Mňa porazí. Ja som ani Obidvaja máte snajper. Yes. Ja to môžem kakať. Peter, ty čo robíš? Aleluja. Posledný. Yes! Ty si sa díval na mňa? Hej. Nice, 3-2. Ja si idem dať snajperku, lebo tu naozaj mám kúpenú. Aj malú mám kúpenú, priznám sa. Potom mám a jumped mám kúpenú. Vidíte. Ježiši, tak potom. Ale dal som 2 headshotky. Ja si tu dám jump. Ja mám, vieš čo mám za skin na jump? Pozri sa, on svieti.
Ale Peter, Chápeš, že ho tam niekto dal, čo ho tam odrazil. ja aj tuto na začiatku ja dávam. Ale tak prosím, nedávaj teraz. Dobre, zmizni. Ježiš. Tam toho som chcel ja. Ježiš, tam je. Jak? Jak? Ale toto neznášam. Petr nevieš streliť? 150? 150. Dvaja ich. Počkaj, ja si idem to urobiť. Nie, toto nie. Chat. Jasné. Jasné. Tak toto je neroznosť. Čo? No poď. Sekundu. Tak napríklad, áno. Daj. Tak. OK. Sekundu. Ja si tu niečo robím ešte. Dáme si 18. Tak. OK. Audio. Video. Dobre. No môžeme. Dám. It's when out in the sky. Peter, to čo si spravil? Ale až kým dám to... Prečo? Lebo mi tu naskakujú kraviny. Ježišmaja. Peter! Tomu je to... Sekundičku. Konečne. 3 vetry dávam hneď. Ja sa ešte načítam. Ale ty už si so mňou tam. No, poďme už. Aspoň jednu hru. 2 hry dáme. Dávaj, ty sa... Na šachovnici sa hrozí snajpy. Ty vole, tam nevíš. A ako to vyzerá na šachovnici? No tam sú tie rožičky. A tam behaš, no. Kým si hral? Hľadaj, Big Rose. Big Rose. OK. OK, tam sa dá snajpiť, ale... Ja neviem prečo, ale ja si potom asi zoberiem, jak sa to volá. Ja som si zobral Za tých 25 kľúčov. It's when it darkens over the sky. Yes! Jaj. Ale vidíš, ja to mám aj fialové také namierenie, keď strelím. Nice. Nice. A tu sú. Počkaj,
Počkaj, ja to pôjdem takto. Vystrč hlavičku. Hovno. Vystrč hlavičku. Kam? Nice. Dole. Obetovne služky vozil som povedala za nimi zdajú. Tam je spávali. Nice. Ja idem rýchlo semka. Tam sú. 150. Ježiš! Áno! Ja som dvoch zabil aspoň na šťastie. 4-0. Neviem, čo s tým urobíte, pani. Tam je to možno, aby sa to mohli ešte otočiť. No, neviem. To jak tak rýchlo ste? Komu mi sa tam Kde sú? Kde je tá baba? OK, ale sekundu, ja si chcem niečo urobiť. OK, nice. Dostal som 2. Neviem koľko kľúčov. Toto ne. Toto. A ja si chcem... Keď sa toto dneska načíta, tak prejde 200 rokov. Sekundičku. Niečo. Sekunda, niečo ja navím. Dávaj tu. Tak. Dobre, mám. To je všetko a na budúce. Čau.